Ahojte, zdraví vás Bohdana na kanáli Moja cesta životom. Dnes vám zarecitujem báseň od sama Chalúbku z knihy Spevy pod názvom Turčin Poničan, takže vám prajem príjemné počúvanie. Samo Chalúbka, Turčin Poničan. Jaj, že Bože, strach veľký, padli Turci na poniky. Padli, padli o polnoci. Jaj, že Bože, eniet pomoci. Ľudia Boží, utekajte. Zajať Turkom sa nedajte. A čo mladé zútekalo, a čo staré nevládalo. Skočil Turčin bystrým skokom do Jelšiny nad potokom. Našiel on tam starú ženu medzi krovým učupenú. Také on jej robil muky, do železa dal jej ruky, povraz hodil jej na šiju a o konia pripel si ju vláči tu, čin vláči, po hrvobline po Starkej krv sa z nôžok leje, a turčin sa iba smeje. A keď ona už ustáva, kančuchov ju pošibáva. A keď ona na zem padá, ostrohami v bok ju podá. Hučia, hučia turkovčaty, poháňajú ľud zajaty. Tri razy mesiac už omladol, a oni vždy stiahnu nadol. Ten turecký svet je ďalký, prešli oni cez tri rieky. Zašli oni za tri hory, zastali pre šírom mori. A nad morom mesto leží, týči k nemu tisíc veží. I aj, že bože, smutno je to. Na tých vežiach krížanie je to. A keď blížili sa k mestu, Turkyňa im zašla cestu. A turkiňa ako ruža, pekne víta svojho muža. Vítaj, mužu, vítaj, žemi, z tej tureckej, z tej uhorskej krásnej zemi. Či sa dobre vám vodilo, či vám šťastie poslúžilo? Dobre, dobre sme chodili. Maďaru sme podbili a Slováci sa nedali, preto sme ich zrabovali. A čože je tu nového? Poveď, žienka, dať dobrého. Dobrá, dobrá tu novinka. Požehnal ti pápoch synka. A ja vediem o trokynu. Náš musinku synku varovkinu. Keď ho bude kolísavať, pekne bude mu spievať. Slovenka to tam od Hrona. Veľmi pekne spieva ona. Bo spevu na Božom svete nad Slovenky nenájdete. Turčin sedí, kávu pije a Turkeňa zlatom šije. a starka si spieva tíše a túčiatko im kolíše. A je buvaj, krásne dieťa, donesiem ti z hája kvieťa, donesiem ti z rúže púčok, Veci si ty môj milý vnúčok. Dopočul to Turčin mladý, hneď so starkou dal do vady. Ako to smieš ti spievati? Či si mu ty stará mati? Raz poniky rabovali. Si na môjho sebou vzali. Si na môjho v treťom roku. Mal on hviezdu, znak na boku. A turčina jeho žena hodili sa na kolena. Odpust mati svojmu synu. Pre jeho vinu. Nebudeš už otrokovať. S nami budeš tu panovať chodiť ako my vo zlate a spočívať deň na zanate. Údel vám, Boh, deti moje, sveté požehnanie moje, ale túžba moja letí len tá, kde kríž zveže svieti. Tá do vlasti môj holona, na tie krásne brehy herona, tam kvitol kvet mojej mladí, inde sa mne židne nesladí. Tam pod krížom starší moji v tichých hroboch spia v pokoji. Tam, keď bude vôľa Božia, i mňa ku ním nech uložia. Ďakujem. Ahoj.